No čaute kamaráti. Takže nastal čas už niečo aj posiať. Pole je obschnuté, na nasledujúce dni hlasia dážď, tak idem posiať pšenicu jarnú. Budem siať ten kus, čo som na jeseň oral, čiže nejakých 30 árov, možno nejakých iba 20 árov, čas nechám tak. Na ktorom som si zapol sejačku. Samozrejme je to staršia výroba, prerobená konská sejačka na traktor. Nemôže chýbať motička. Takže idem siať ešte, kým nezačne pršať. Snáď to stihnem. Toto tak by malo ísť. Všetky ma nedomerú. Uvidíme. O, vojde aj tamten. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but Tak máme posiate. Idem odopnúť sejačku. Odparkovať traktor. A na dnes dosť. Pršať nezačalo, troška pomenhodilo, postrašilo, ale to je v pohode. Tak, čaute. Tak kamaráti, bol som si ešte požičať valec a idem uvalcovať roľu, čo som posial. Takže pole je povalcované. Prejdeme ešte kraje. Raz.
bude hotovo. Môže pršať, môže rásť. Válec. Parádny. Ťažký. Traktor si s ním poradí. I don't ever slow up, no I don't take